Takže čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. Dnes si ideme urobiť tier list na youtuberov, ktoré mi youtuberov, ktorých som tam dal, mi poradila umelá inteligencia. Takže ideme začať. Takže máme tu top, výborné, akurát, lepšie, dá sa, najhoršie, hrôza, bra, kto to je. Takže ako prvého tu máme Stay 12. Takže toho asi dám kde by som ho dal? Také no, akurát, alebo nie, akurát. Tohto vôbec nepoznám, takže dám ho do... Nepoznám ho. Máme tu potom Annu Šulcovú. To je, no... Nepozeral som jeho videa, takže môžem ho dať, no dá sa. Trospy. To je dobre, lepšie. Pocket CCC, toho pozerám, on je dobrý, takže môžem ho dať do výborné. Fifko, prepač. Nepoznám. Jirka Král. Dá sa, dám ho ku Aničke. Ducklock, on je tiež dobrý, takže dám ho do... buď tu, alebo tu, ale no, dám ho sem Kostejovi. Nepoznám. Clarissa, veľmi dobrá youtuberka, takže dám ju do výborné. Steak dám asi tiež, no tu ho dám do steak. Tady youtuber, takto. Keď som bol malý, tak bol dosť dobrý youtuber, ale teraz sa veľmi preslavil tým, že podviedol Staňu, no že nie že podviedol, ale proste to vie, kto tu bol, a pôskalujú a ešte robia obdvaja. Najprv urobí dievča reakciu, potom urobí Tari reakciu. Tak to čo má znamenať? Dám ho do hrôza. Kvôli tomu. Vita, on je dobrý youtuber, takže dám ho do akurát. Gamer, viem, že robil Mindry, v ktorom bol Moon. Moon. Čo? Nemáme tu Moona? No počkajte. Fú, takže už tu máme Moona. Ide, takže... Aha, akurát je na rade... No tak, kde som ho dal? Toto je... Takže Gamer je no dobrý, ale tak ho nepoznám, takže ho dám do Dasa. Nie, že ho nepoznám, ale poznám ho, ale nepozerám jeho videa tak. Studio Moon ide do topky, aj Clarissa pôjde do topky. Matem topka. Taser topka. Už tu máme oni spolu točili Moon, teda všetci štyria. Okrem Clarissy, ona nebola vonom, ale ona je Moonová sestra. Takže tak. Máme tu Vitek, výborné. No som pozeral. Máme tu teraz Natilu. Natila, ona je dobrá. Nemôžem povedať, že zlá. No, dá sa, dáme. Natalia sa volá, Ček sa volá. Stáňa. Prepač. Fizi, ideš sem. Syria Kari, takže to dám asi, dá sa. Teraz Zela si, dáme ho akurát.
dám ho do akurát. Twyler dám ho tiež do akurát. Nie akurát. Tak, z tej 12. Lepšie. Riderko, poďte asi. Dá sa. Jungles. Takže ten nám pôjde... kde som hľadal tady ho? Dobre. Junglesa dáme do topky. Bouchal. Tak, no. Teraz Bouchal pôjde... Bouchal. Repač. Dangles, topka, asi Mister topka. Fetoš, topka, House, no. Akurát. Milan Buramity, áno. Milan Buramity, tak má na TikToku, ale už som zabudla, ako sa volá na YouTube, ale tiež dobrý YouTuber, takže nám dá sa. A Jirka Král, no, dám ho tiež do Dasa. Takže máme tu všetkých YouTuberov, ktorí ste a uvidíme sa pri ďalšom videu, takže čaute.